Na naše rande sa veľmi teším a budem veľmi rád, keď budem môcť Nikol spoznať a dozvedieť sa o nej niečo viac. Som zvedavá, čo pre nás obidvoch pripravil a či ma zaujíma ešte. Ahoj, ahoj. Som rád, že ťa vidím. Ahoj, teba veľmi som tak, sa tešila. Vítaj, nech sa páči. Ďakujem. Tomáš sa mi páči, je pekný. Na prvý pohľad sa mi zdá Nikol trošku utiahnutá, ale verím, že dnes objavím v nej aj tie veselé stránky. Tento deň bude hlavne o nás a pre nás a ide o to, aby sme si obidvaja dobre užili. Prosím ťa, toto je čo? Tak toto je hra, ktorá sa volá Petánk. Bulky sa mi veľmi páčili. A je to hra, pri ktorej sa ľudia spoznávajú. Čakala som, že to bude hra pre dôchodcov, ale je to aj pre mladých a bola to zábava. Bolo vidieť, že s gulami je to naozaj dobre išlo. Veľmi sa mi páči tvoj úsmev. Rada sa smeješ? Hej, veľmi rada. A čo ťa najviac pobaví? Asi chlap, ktorý si vie zo seba urobiť srandu, je vtipný, šarmantný, niečo ako ty. Chemia tam určite zafungovala a nejaké iskrenie tam medzi nami bolo. Veľmi rád ju ešte uvidím a určite s ňou chcem ísť ešte na ďalšie rande. Dúfam, že si to zopakujeme.